Jack a čarovná fazuľa. Kedysi dávno žil chlapec menom Jack so svojou mamou. Boli veľmi chudobní a mali iba jednu kravičku. Jedného dňa povedala mama Jackovi: Jack, vezmi našu kravičku na trh a predaj ju, aby sme mali peniaze na jedlo. Cestou Jack stretol starého muža. Dám ti za túto kravičku čarovné fazule, povedal starec. Jack si pomyslel: čarovné fazule? To znie úžasne. Dal teda starému mužovi kravičku a výmenou dostal fazule. Potom sa vrátil domov za mamou. Keď mama uvidela fazule, veľmi sa nahnevala. Ach, Jack, zvolala, teraz nemáme ani kravičku, ani peniaze. Nahnevane hodila fazule von oknom a poslala ďacka spať. Na druhý deň ráno Jack neveril vlastným očiam. Vonku pred domom vyrástla obrovská fazuľa, ktorá siahala až vysoko do oblakov. Jack rýchlo vybehol von a začal po nej liesť. Stúpal vyššie a vyššie, až sa dostal úplne hore. Tam našiel cestičku, ktorá viedla k veľkému domu. Jackovi od hladu škvrkalo v bruchu a tak zaklopal na veľké drevené dvere. Otvorila mu obrovská žena. Jack ju poprosil, či by mu nedala niečo na raňajky. Ak ťa môj muž nájde, staneš sa jeho raňajkami, povedala žena. Je omnoho väčší než ja a jedáva malé deti. Jack ju však veľmi prosil a tak ho nakoniec pustila dnu. Dala mu chlieb a mlieko. Zrazu začuli hlasné kroky. Obor sa vracal domov. Fí, fí, fo, fum, cítim vôňu malého chlapca, zareval obor. Obrová žena rýchlo schovala ďacka do skrine. Nebuď smiešný, povedala obrová žena. To len cítiš klobásky, ktoré som pripravila na raňajky. Sadni si a jedz. Obor zjedol 3 taniere klobások a potom vytiahol 2 veľké vrecia, plné zlatých mincí. Začal počítať mince, ale po veľkých raňajkách bol veľmi unavený a čoskoro hlasno zaspal. Keď sa obrová žena nepozerala, Jack potichu vyšiel zo skrine a schmátol jedno vrece so zlatom. Potom rýchlo vybehol z domu, prebehol po ceste a zliezol dolu po obrovskej fazuli. Ďacková mama bola veľmi šťastná, keď ho uvidela. A ešte šťastnejšia bola, keď uvidela zlato. Istý čas sa im žilo veľmi dobre, ale po roku sa všetky peniaze minuli. Jack a jeho mama opäť nemali čo jesť. Neboj sa, mama, povedal Jack. Vrátim sa späť k obrovi. Jack sa opäť vybral po obrovskej fazuli k domu obora. Zaklopal na dvere a poprosil obrovú ženu o niečo na jedenie. Choď preč, povedala žena. Minule zmizlo vrece zlata a môj muž sa veľmi nahneval. Jack ju však znovu veľmi prosil a tak ho nakoniec pustila dnu. Dala mu chlieb a mlieko a schovala ho do skrine. O chvíľu sa obor vrátil domov. Fé, fí, fo, fum. Cítim vôňu malého chlapca, zareval. To je nezmysel, povedala obrová žena. To len cítiš chutnú polievku, ktorú som navarila. Jack potajomky vykúkol cez škáru v skrini a sledoval, ako obor hltá obrovský kotol polievky. Potom obor vytiahol veľkú červenú sliepku a zakričal: Znášaj! Na Jackovo prekvapenie sliepka zniesla zlaté vajce. Jack počkal, kým obor zaspí. Keď sa obrová žena nepozerala, Jack potichu vyšiel zo skrine a schmatol čarovnú sliepku. Potom rýchlo vybehol z domu, prebehol po ceste a zliezol dolu po obrovskej fazuli. Jack a jeho mama žili veľmi dobre vďaka zlatým vajciam od čarovnej sliepky. Jack sa však rozhodol, že ešte raz vylezie po obrovskej fazuli. Vedel, že ho obrová žena už dnu nepustí a tak sa potichu zakradol do domu a schoval sa do skrine. O chvíľu sa obor vrátil domov. Fé, fí, fo, fum. Cítim vôňu malého chlapca, zahrmel obor. To len cítiš stejky, ktoré som pripravila, povedala obrová žena a položila pred obra veľký tanier mäsa. Keď obor dojedol, vytiahol zlatú harfu a povedal: Hraj. Harfa začala hrať krásnu uspávanku a obor čoskoro tvrdo zaspal. Jack rýchlo vyskočil zo skrine, schmatol harfu a rozbehol sa preč. Harfa však začala kričať: Pane, pane!
Obor sa okamžite zobudil a s hlasným revom sa rozbehol za Jackom. Jack pevne držal harfu a rýchlo zliezal dolu po obrovskej fazuli. Mama, prines sekeru, kričal. Keď Jack zliezol na zem, začal veľkou sekerou rúbať fazuľu. Obor sa rýchlo šplhal dolu, ale práve vtedy sa obrovská fazuľa zlomila na dve časti. Obor spadol a Jack ho už nikdy viac nevidel. Jack, jeho mama, čarovná sliepka a zlatá harfa žili šťastne až do konca života. A už nikdy neboli hladní. Ďakujem za počúvanie. Ak sa vám rozprávka páčila, nezabudnite dať like, follow @ Little Inquiry pre ďalšie krásne rozprávky.